Bero. Stále Matúš Bero. Ivan na druhej strane úplne voľný. Mihalík dostáva prihrávku. Mihalík ešte nevystrelil. Mihalík! Gól! V 75. minúte sa Mihalík pohral s obranou súpera a upokojuje naše rady. Brigant. Bavil sa, akého to je dobrá príležitosť. Gól! Jaroslav Mihalík v 50. minúte znižuje na 1-2. Mihalík a gól! Adam Zrela v 10. minúte otvára skóre. Ako inak hlavou. Rusnákov center. Obrovská šanca, Slovensko vyhráva 1-0, dočkal sa Pavol Šafranko. Hráč z Fortuna ligy si v kvalifikácii otvára gólový účet. Bero teraz perfektne vybojoval, hrá sa ďalej Matúš Bero, už mu nabieha Chrien a tu je Albert Rusnák, Rusnák, gól! 23. minúta, ďalšia fantastická akcia z ľavej strany. Čo najďalej od našej brány. Štandardky aj rohy nám vychádzali. Tento raz sa takmer opäť dostal do hlavičky Martin Valient. Ešte Ivan, šanca pre Chriena. A je to gól, 3-1. Definitívne pridávame tretí gól. A zdá sa, že sme aj zlomili definitívne bieloruský odpor.